Keď budem veľká, budem mať kolegov, o ktorých sa budem starať, aby boli všetci spokojní a dobre sa nám spolu robilo. Ja som ako dieťa chcela učiť nemčinu, tento sen som si aj splnila a do DM-ky som sa dostala tak zrazu odrazu, pretože som sa preklikávala stránkou, spisovala nákupný zoznam a až sa preklikala na pracovnú pozíciu sekretárka oddelenia rozvoja spolupracovníkov, kde náplňou práce bola organizácia vzdelávacích aktivít a bolo tam aktívne využitie nemčiny. Potom som poslala životopis, o 2 dní som prišla na pohovor a do týždňa som mala pracovnú zmluvu. Čo by si chcela robiť? Za tých pár rokov, čo som tu, som sa stala vlastne vedúcou oddelenia rozvoja spolupracovníkov. Rezort spolupracovník sa skladá z troch oddelení, ktoré sú úzko prepojené. Je to personalistika mzdy, potom je to rozvoj spolupracovníkov a rozvoj organizácie. Gratulujem. Rezort spolupracovník zastrešuje komplexnú starostlivosť o človeka, ešte skôr ako sa stane členom nášho tímu a ešte aj potom, že ním prestane byť. Naše oddelenie rozvoja spolupracovníkov zastrešuje témy, ako je akvizícia, sme podporou pri výberovom procese, zastrešujeme zapracovanie a taktiež všetky vzdelávacie aktivity. Oddelenie personalistika a mzdy zastrešuje pracovnoprávne záležitosti každého z nás. Keby oni nepracovali, tak si to každý všimne, lebo vďaka nim nám načas príde výplata a stravné lístky. Všetci spolupracovníci administratívy absolvujú aj 5-dňové zapracovanie na predajni. Zapojením sa do procesov tak lepšie pochopia prácu kolegov, ktorí sú v neustálom kontakte so zákazníkmi. Zapracovanie v DM má svoju dôležitú rolu. Snažíme sa, aby človek, ktorý nastúpi do DM, nemal dobrý len prvý pocit, ale aby sa stal našou pevnou súčasťou. V DM kladieme dôraz na interné vzdelávanie, ktorého základom je učenie sa od seba navzájom, výmenu informácií a skúseností. To sa kreslia tykadielka. Moderátormi našich vzdelávacích aktivít sú naši kolegovia, ktorí sa okrem svojej práce venujú aj vzdelávaniu a rozvoju. Toto je slniečko a toto je obloha. Oddelenie rozvoja organizácie zastrešuje okrem iného aj tému dobrovoľníctva. Zde im sa spája zodpovedné podnikanie. Snažíme sa robiť dobré veci ešte lepšími. Snažíme sa žiť naše slogany, vyberať tých správnych ľudí a vďaka nim byť aj úspešní. Ide nám o to, aby sme neboli atraktívni len pre našich zákazníkov, ale aby sme boli atraktívni aj pre širokú verejnosť, aby nás vnímali ako atraktívneho zamestnávateľa. Ty si najlepší macko na celom svete. DM Drogery Markt. Tu nás nájdete. Sme prvou voľbou. Vďaka ľuďom sme úspešní. Tu sa cítim dobre. DM Drogery Markt. Nájdete si u nás prácu, ktorá vás bude baviť.